Ja mám takú napiču. Tuto keď sa objaví, tak vybehnem na neho a preblafnem ho, ty kokot. Jebe mu, toto nie! TOTO NIE! Koľko má? 2 HP? Čo to, kurva? Sa mu ako podarilo prežiť? Kedy som skončil, Jet? To tu strieľal ty? Nie. To čo kurva malo byť? To čo kurva malo byť? Niekto vedľa mňa strieľal? Počkaj, podľa mňa to mám bugnuté a nevidím ľudí, ty kokot. Čo to je dobré, to vyhráme. Čo, ako ja to vyhrám isto, ale neviem čo ty. Že ale mňa sa boja. Mám aj kalach mňa skurvený. obchádzajú všetci. D8. Počúvaj, tu sú nejaké stromy. A vidíš ten maják? Vidíš maják? Počkaj, teraz nemôžem. Aha, takže nemôžeš. Čo robíš, prosím ťa? Zbieram na do kalachu, kurva. Čo či vidím maják, si kokot! Ti hovorím, Maťo, že som do piče! Je tu veľká vila, 2 auta na začiatku dediny, kurva. V tom D9, tu sú 2 karavany. Kde si ty? No, choď kúsok ešte, no tým smerom choď kúsok ešte ďalej. A už som tu hneď. Bežím. Dobre. Nič, to už sme v pohodičke, už si v suchu. Už si zachránený, kamarát. Už si zachránený. Á, bože. Viem ti naproti, kápo. Ty koko, to bolo kurva čo? Čo? Neviem, ako... Až vidím ty domy, už ťa vidím skoro. Ja bežím na aute. Teda, vieš čo robím. Á, okej. Počkaj, už ťa vidím. Dobre, už sme zachránení. Kde si? Pohodičke. No, vidím to auto. No dobre, poď. Vidíš ma? Skáčem tu dole. Počkaj, auto je vedľa mňa, poď sem. Auto tu je nejaké. No najskôr, vidím to auto. Poď sem za mnou. Nemajú. Pomôž mi. Ja budem 2 minúty. Mám 6 HP. Auto aj nedostrel. 6 HP mám, poď sem, rýchlo. Mám 6 HP, kurva. Oni idú za mnou. Oni? Nejdu, utekajú, preto som mu dal hlavu. 3 HP mám. Tak netrafíš. Dobre, ja potrebujem proste kalachy, ja mám kalacha tu. Koľko máš nábojov, Kalachu? Dole, pod nami je. Vidíš ho dole? Hej. Vidíš ho dole? Ježiš, ten pôjde do prdele, res. Ideme ho našli, poď, zadaj do auta. Nestrieľajte auto, zadaj do auta. Kiklo ma. To čo bolo? Mne to loadovalo z kurvu vyjeban. Dobre, poď. Počúvaj ma. Naháňajú, poď. Poď. A trhaj. Kde je? Je vnútri asi. Je vnútri. Trhaj. Nechal hlavu. Zajbi ho, prosím ťa, ja mám 7 HP. Máťo, zajeb ho. Pekne. Ako len tak, ja mám 7 HP, ja nechám, že sa tu stalo, ty kokot. Ideme na to auta, aby si vedel. Nie. No jasne, že hej. Tak sa to hrá. To je nefér, ty kokot. To je nefér, jak kokot. Ale to je fér, my môžeme proste obklúčiť ich. No vyberaj cestu, kurva. Ale mne nejde to auto, si budeš potlač ma. Ja mám 1-2 HTP, kamarát. Mám bickáč, ty kokot, ti hovorím. No, ja mám 1-2 HTP. Á, je tam hore. Á, to nebylo nič. Počkaj, asi ma ich musíš zobrať. Čo by som sa prekodil, ty kokot. Počkaj. Jebe ti. Autizmus vyjebaný. Čo si do mňa je rafol, ty kokot? Kade ideme? Čo som? Kam ideš, ty idiot? D8. Ty sa musíš dívať na mapu, aby si vedel, kam ideš? To čo ja s kým hrám? No poď. A to čo robí to auto? Jo, a klasieš teraz ich a sabíš, že sme sa dobro. Dobre, ideme na jednom autu, som sa rozhodol. Poď pre mňa. Sme na jednom autu. Máš tam mlhu, ty kokot, ide tam hma. Utekaj, ty idiot, idem pre teba. Stoj. Poď za mnou. Pozor! No boj. No rýchlo ho. Mlha? Chytro! Jedem na lekárčku, poď, pridaj! Šipko! To nestresuj, ja som šéf. Ty čo feruješ, okej. No, to sa neboj ako. To sa ako neboj. Povedz, kam ideme pre lekárničky, lebo keď niekoho stretneme... Dobre. Počúvaj ma. Vieš čo? Nie. Počúvaj, prečo som vystúpil? Ja tam chcel ísť peši, ti hovorím, ja to mám piči. Na aute to robia žebráci. Hej, čak ja viem. Fakt, to je preslabý. Auto by som mohol vyhrať, ale je to trochu ťažšie, vieš. Hej, ja viem. Ho. Jej.
Keby mám snipe. Ticho? Počujem auto. Nad nami auto, letí za nami, dole. Čo? Auto tu je nad tebou, ty idiot. Vidím ho. Dostal hit. Dostal druhý hit. Kurva, ten musí mať koľko HP, prosím ťa. Vypol to moja praska. Ježišmarja. Bacha, z druhej strany idú. Na kopci, za nami, Maťo. Dostal hlavu. Má maličko HP. Poďme za ním. Má malo HP úplne. Hlavy si dostali aj kokot. Tak poď za ním, prosím ťa, so mnou. Daj si zbran, ty idiot. Utekaj dozadu, vidím ho. To je strom, ty kokot? Hovno, tu je. Jebni ho. Potrebujeme od neho veci. Maťo, utekaj rýchlo. Granát. Hoď mu tam granát, si. Tu je pod nami. Trafil som ho. Pekne. Máte, ten bol môj, ty skurvený zlodej! Oh, bro, you are noob. Oh shit. Oh shit! Oh shit, fucking stupid. Elza. Nevyprávaj sa hen takou rečou. Maťo, počkaj, ty si vlastne, vieš čo si vlastne ty Čo ty, spravil? Maťo, priebané? Aha, počuješ ho? Čo ti Po komu týkáš? Poď ho do piče, lebo to je nejaký autík pojebaný. Poď, ale netýka vlastne. Kto mu dal právo? Nebuď smutný, že si slabý, ty idiot. Nebuď smutný, že si snajper aj tak umieraš do piče. Tu nikto nepovedal. Ticho? Čo to? Ticho. To čo bolo? Čo? Počul si niečo? Hej, motorku nejakú skurvenú. Motorku. Súfusky. 9. Ticho! Ty? Jebe ti? To si myslíš, že si nenápadný? Z tú tekvicu na hlave jebe ti na hlavu s tým perom? Je kocúr v čižmách? Dole tu. A, dobre, nič. Je tu nad nami. Kde? Som mŕtvý, Maťo! Koľko má HP? 6! Dobre? Maťo, ja ťa zajebem. Chširlala. Ty kokot. Drž piču, ty žebrák, skurvený. Hovná vyjebané. Ja to ešte nenapodilo, Vás- kokot. Ma na srede vás predám na burze všetkých. Fucka bitch, bro. Tomu veru. Patrik Vevra, ahoj, dnes potrebujeme radu odborníka, Kapa. Chceme sa spýtať, že keď si dá farár víno na omši a potom ide domov na aute a zastavia ho, takže či dostane pokutu, alebo to má odpustené. PS. Pozdrav, prosím ťa, Daniho, Adamka a Dianku. Jo, Dianka, zdravím ťa, hen tých dvoch mám piči. Robím si srandu, čaute chalani, čaute. A neviem ti poradiť, kápo. Neviem ti poradiť ohľadom týchto špekulantov typu oných, čo to bol, kto to bol? Farári, tak ako tom neviem ani nič, bro. Ale dík za dve, kápo, dík za dve. Či ho predtým Ministrant vyfajčil, ak ho predtým Ministrant vyfajčil, tak určite to má odpustené. Myslíš? No. Tak víš, Žolo je profik. Žolo sa nechal. Žolo sa nehal. Hej, tak si ju daj po štvorku teraz, ty sám, či ti to ide. AR-ko? Hej. No, máme po Vyhám štvorku. motiko. Jak je to možné? Keď tam máš iba 3 sloty. Vidíš? Jako vidím, kurva, stůj. Však jednotka je pes, ty kokot. Aha, žoli. Jebe ti! Pojď Rolando, nehnevaj sa. Čo tu budeš, čo krvácaš, jak kokot. Počkaj, ešte si dali kokot, to isté trička, ale na druhej strane, jak šéf. Však kokot si sem nabehol jak normálne, jak mníchovský multimilionár, ty kokot. Normálne si sa rozbehol, aký videl tu patrí. Už je to auto, vidím ho, policajné. Kde? Tam je. To som ho určite trafil, ty kokot. Kde si rest? Ticho, je tu auto. Daj pťav. Svojho som Si ma trafil. trafil, ty kokot? Sorač. Nič. Čo, akú zbraň, kurva. Sorač, ty murita. Typek! Jebe máme, tu je typek! Krváca, on ma trafil rest. Ty žebrák, skurvený, pojebaný. Daj mu rest. A neviem kurva, kde je. Veď išiel do toho domu. Ježiš, mňa jebne.
Máme auto. Máme auto, ale môžeme ísť znovu, lebo Žolík to zase vzdal, chápeš? A ja on mi tu vyšiel znovu, keď sa nie bol. Kde? To má jebe. Jebe? Předej, kurva. Ma zabili. Ty kokot. Res? Počúvaj. Lebo si že ideme odznovu, nie? No dobre. Čo budeme trhať partiu, keď si slabý jak kokot? Čo mám asi robiť do piče? Počúvaj, ty kokot. On by normálne vybehol znovu ten kokotko. Boha, jeden ťa zabije, ja nechápem, čo ty chceš hrať peťky, keď jeden ťa zabije. Ale ja som mal v rukách pesť. Dobre, už to dojebal Lukáš, potom Žolo, teraz dojebe Svízo a potom Reddy a potom už vás mám piči. Teraz ideš ty na rade, ty Ja? Ja to nedojebem ani raz, kamarát. Jo, Goliat TV, Seru, že pozdrav prosím priateľku Ivku, zdravím ťa Ivka, ahoj, nech sa jej lepšie učí na štátnice. Že vraj máš dobrý vplyv na ľudí. Jo, ďakujem pekne, milé. Dík za dve a zdravíme. Dobrý vplyv na ľudí? Ivku. Dobrý vplyv, chápeš? Milý, sympatický mladý chalan, horúčka, vieš. Horúčka na pere. Poďme tam. A tá cigánka na tiež na ručku? Drž piču. Na piči ma. Ako... Nechcel som to rozoberať, ale... Tá cigánka je Žolíková manka. Ty koko, čo Žolo? Už to není smiešné? Už to není smiešné, ty kokotko? Vyšťucujem ťa za vajca, ty žebrák. Ty si dlho nebol doma, kamarát, ale ja som s tvojím tatkom pil minulý víkend, ty kokot. A ti hovorím, večer tam bol tichý pretlak, chlapci. Dobre, ale moja mama má 120 kg, ty kokot. Oj, ja viem. Ako mne sa to aj páči, takéto veci, bro. Takže to hon padalo, ty kokot, až tu som to cítil, ty kokot, keď si ju trtkal. Ona mi ako kričala, že má horúčku a tak, ale ja, že nevadí. Žolena. Volal som už, že Žolena nevadí. Žola. Kam ideme, ty kokot? Nevadí. Dobre, kam ideme? Albánia, ty kokot. Albánia má frak, ty kokot. Nice job. Nice job, bitch. Počkaj, niekto ma trafil zás vlastne, ty kokot. Dostal na piču, lebo vy ste autisti. Drž píču. A Tam kde je je? ešte pri strome. SSE. Čo to kurva je SSE? Zabil som ho, ty kokot. Pekne ready. Ale čo z toho, keď autista 420 to zdá? Čo ti jebe? Zás musel niekto zomrieť? Dobre, už chýba iba Reddy, aby to dojebal. Kto tam strieľa? Kto tu strieľa? Ja som šiel na druhú stranu iba. My vás počujeme, ideme za vami. Lutuj to tam, kľud. Ja som na druhej strane. Expert, si dostala piču. Bav som taký dostal přes piču. Pohodička, kápo, na budúce. Kde podám mi to dole? Zabij ho! Ty kokot, Svízo! Som mŕtvý. Počúvaj, on bol vedľa vás, vy skurvenci vyjebaní. No, teraz som to kotvička padla prvá. Drž píču, ty autista pojebaný. Predstav si, on bol nad vami v kríku. Išiel vás zajebať a ja som mu najebal na 30 HP a prijebal ma. Lebo vy autisti ste si tam rozoberali mŕtvolku normálne. Dobre, beriem auto, idem pre vás, kde ste? Pri markete? Jo. Idem pre vás. Otvor pár nič cesku, čo padne ruky vie? Asi nie, kávo. Nemám, čakaj, ja potrebujem ja. Jebať nejakačko. To čo bolo za nesmrteľného kokota? Zajebal si niekoho? Zajebal som ho, ale normálne nesmrteľnosť, ty kokot. Kde si skôr si vyšiel? Aj hore, na streche som. Čo vyšiel, piči. Dvoch som už zabil, ty kokot. Za prvý skápe, typujte chat. Ja si ma naháňajú. Tu je ready, ty kokot. Naháňajú ma chalani. Poď pro mňa Ty res. si budove, či kde si ty kokot? Budove. Ja mám 2 fragy, kurva, kde ste vy hovna vyjebané? Poďte. Že by som pre vás len kurva, tu sa zomiera, chápeš? Poď mi daj batu. Tu sa normálne bije, chápeš, ja tu mám pretlak kokot. Tu máš 2 batohy pri sebe, ty kokot. Dajte mi, Žolo, zoberaj mne. Go, Žolo, go, Žolo. Máš militári. Už mám. Daj mi Na ho. militári nemám. Idem za vami. Kurva, Ste pri markete stále? hlavu. Čo robíte? Kto tu strieľa? Kde ste, kurva, poďte sem. Nie. Jedu za stromou, pomôžte mi. Som mŕtvý asi, chalani. Kde si? Ale kde si, kurva, povedz, kde Drž pič! Kokot skurvený. Drž hubu!
Počkaj, Žolo, prečo musíš mleť? Zomrel som, chápeš? Ale mi povedz, kde si kurva. A to sa nedá, keď strieľaš po niekom a rozjebáva ťa. A nemohol som ani z autom, lebo predo mnou bol strom, chápeš? To bol taká priebaná situácia, ja ťa zajebem. Ja zajebem troch, ty kokot, a ty nikoho! Nikoho! Mám tu auto, chalani. 5 pro nás. Ale to není moje, veď oni idú po mne. Vy ste kokoti. V tých dolných kanceláriách, ty kokot, to je posledné. Je tu, vyskočil z auta. Je mŕtvý. Mám auto. Bol sám? Hej, sám bol. Ty kotva. Hovno. Poď už držím asi. Ja. No jasne. Ideme ho zajebať? Je bol tam jeden asi. Tu na vystupme, tu nachod doľava, do vody ako keby. A vystupme po mňa. 130 nábojov. Je tam. Je mŕtvý, som mu najebal hlavicu. Ešte ďalší. Kurva! Dostal sa pred mňa. Ďalší. Nechal som čas na chápeš? Mám 27 HP. Vyrajte to. Ale impol som. Ja som ich zabil všetkých, ty kokot! Kurva, ja vás zajebem. Aj to posledného? Hej. Počkaj, tam boli náboje do ARK, akurát som ich nezobral. 14. Dobre. Kto tu je? Zase ja, ty kokot. Koga je tam na To čo je? Zase mŕtvý, Je ty väčší? kokot. Kde som mŕtvý? Odzadu. Čo odkiaľ? Zabil ma, jednotku mi dal. Počkaj, táto helma je pičovina. Pesa. Kto to tam pišti zase, ten pes skurvený? Drž piču. Ten pes má život jak ty, ty kokot. Jedného som zajebal, ty kokot. Jeden je mŕtvý, chlapci. Ticho? Dupoce, ty kokot, jak kvoň. Ja. Mám opätky jak žena, ty kokot. Dostal som jednotku zás! Ja som ho zabil. Ideme znovu. Chcel som ťa pomôcť. Ty si počkaj, Reddy, vysvetli mi to! Kde si kurva bol, keď som ja strieľal? Som ja žolík. V dome. Ťapko. Thank you.